Členský príspevok zaplatilo 441 zakladajúcich členov, 431 stálych riadnych členov a 112 ročných riadnych členov. Treba podotknúť, že nielen dary a obete, ale aj početný zástup Slovákov vítajúcich našu maticu svedčí o našom národnom prebudení. Chceli sme touto divadelnou dramatizáciou nabitou faktami približiť, ako vlastne založili naši národovci Maticu Slovensku, ako prebiehal ten deň 3. augusta a potom ten deň valného zhromaždenia. Do tej inscenácie je úmyselne vsadené množstvo replik, ktoré zazneli vtedy autenticky na tom valnom zhromaždení. Je tam vsadené množstvo vecí zo zápisníc, aj z dôvodov, prečo Matica vznikla, kto sa na nej podielal, ako vystupoval. Takže je to tak rýchly exkurs tými dejinami Matice a mnohé veci, ktoré tam zaznejú, sú úplne aktuálne aj v súčasnosti, čo potvrdili aj naši zahraniční priatelia, keď si pozreli tie scenáre. 160. výročie je nulou na konci a preto Matica Slovenska by to mala pripomenúť všetkým svojim členom a aspoň raz za tých 10 rokov urobiť pre nich väčší program, ktorým sa môžu všetci potešiť. Ja si myslím, že týmito štvordňovými oslavami, ktoré začínali Kongresom slovenských matíc a budú končiť pobožnosťami v grécko-katolíckom, evanjelickom aj katolíckom kostole, sa nám to podarilo. Treba zdôrazniť, že tento Kongres slovanských matíc už je piaty a pomerne úspešný. Znovu sa potvrdilo už známe, že matice slovanských národov takmer 200 rokov, práve v prípade tých veľmi starých matíc, intenzívne si vymieňajú informácie, dokonca majú aj spoločné projekty. Ale zistili sme, že stále máme aj obdobné štruktúry, podobné problémy, aj obdobné aj vízie. Matica Slovenska v rámci toho slovanského matičného sveta, toho užšieho, má veľmi silné postavenie, lebo patrí medzi tie, by som povedal, najorganizovanejšie a najväčšie matice vôbec, spolu s Maticou Srbskou. No v rámci návštevy, keď tu boli vlastne zastupcovia z Matice Slovinskej, Lužicko-Srbskej z Nemecka, Matice Srbskej, Matice Slovenskej zo Srbska, ale aj rôznych krajanských organizácií, sme sa dohodli, že budeme podieľať sa na spoločných projektoch ako doteraz. To znamená, že nielen budeme analyzovať doterajšie naše aj historické, by som povedal, historické prelomy, alebo budeme v súčasnosti rozvíjať aj tú literárnu, vydavateľskú, odbornú vedeckú činnosť. Celý tento kongres je zorganizovaný na jednej vysokej úrovni, navštívenosť je tiež úctihodná a veríme, že všetky naše ako postrehy, tak aj tie závery nakoniec budú slúžiť na všeobecný rast všetkých matíc slovanských, ktoré sa tu nás zúčastnili. Slovenská matica pravzaprav ni specializirana zgolj na slovansko kulturo pa slovanske narode, ampak predvsem na lastno identiteto. Imamo pa v programu seveda tudi prevodno literaturo, smo že izdali zgodovino Češke, zgodovino Slovaške, zgodovino Hrvaške, pripravi je zgodovina Poljske, šli smo čez podobne zgodovinske procese. Imamo sicer različne izkušnje, nekatere matice so malce močnejše, naše ne sodi med to, ampak si pač prizadevamo, da bi enostavno čim več zvedeli drug o drugemu. Ja se uvijek radujem kada se predstavnici raznih matica, slovenskih matica, okupe i kada razmenjuju svoje iskustva. Tako da evo, već više godina dolazimo i ovde u Martin sa velikim zadovoljstvom. Mislim da je jako važno da razmišljamo zajednički, da svako rešava pitanja na način kako on misli da to treba činiti, kako se misli u tim maticama da treba rešavati ta pitanja u narodnoj kulturi, ali u isto vreme da rešavamo i neka mnogo šira pitanja. František Fuga bol tretí a najúspešnejší predseda zahraničnej matice slovenskej a pre nás je veľkou hrdosťou, že vlastne slovenskú štátnu vlajku, tá prvotná inšpirácia 80. rokov zišla práve z matičných radov. Predseda zahraničnej matice slovenskej František Fuga vlastne vsadil slovenský znak do slovanskej hurbanovskej trikolóry a pomáhal mu dokonca matičiar emigrácii pán Cincik. Myslím, že takýto významný človek, ktorý bol pri inšpirácii národných symbolov, takisto bol aj predsedom zahraničnej matice slovenskej, patrí do panteónu národných osobností a do aleje pred našou druhou historickou budovou.
Rada čerpám z folkloru, že má niečo to nevyčerpateľná studnica. A ospravedlňujem sa, ak niekto má pocit, že ho kazím, keď ho nejako poprerábame, ale vlastne nikto nevie, aká je naozaj tá pôvodná verzia tej skladby, pretože sa menila časom, takže to nejako tak prirodzene vyplynulo. My sme v podstate za začiatku boli len štyria, mala som len husličky a potom sme sa pustili do projektu vianočného Koleda s Veronikou Rabada a tam som vlastne to tak nejako rozšírila o nástroje a už tak to zostalo, že vlastne v tom ďalej pokračujeme. Keď píšem text, tak sa snažím čerpať z takého ľudového, že nájdem si, ja začnem tak písať, že vymyslím si nejaké slovo, nejaký archaizmus, ktorý už sa veľmi nepoužíva a potom ho tak obaľujem ďalšími slovami. Tak to robím. A moje texty väčšinou majú nejaký príbeh, snažím sa mať nejaký príbeh vždy. Bola taká čest, keď som si ten mail prečítala, že teda nás chcú na túto akciu, lebo vnímam a registrujem túto akciu. Takže bola to pre mňa taká hrdá, som bola na to, že vlastne že ma nejako tak zaradila Matica do takej kultúry, že patrím tam. Takže tešila som sa. Ale musím povedať taký príbeh, že inak som sa na tú celú Maticu pozerala pred tým, pretože môj syn tento rok preberali presne to obdobie Štúrovci a Matica Slovenska. Ale ja som bola tak zmotivovaná tým, že ideme sem hrať, že ja som sa to celé že ako fakt nemusím toto obdobie sa, keď si pamätám zo školy, že som sa to nerada učila a teraz som sa to tak nadupala, že som bola taká frajerka, presne som vedela, že áno, tie dátumy všetky, lebo som vedela, že ideme tu hrať, tak vidíte, aj mne to pomohlo vyrásť trošku. Matica Slovenska bude pod vedením súčasného pána predsedu a jeho kolegov, takže tam je smer nastolený jasne, podpora členského hnutia, zachovanie Matice ako kultúrnej, vedeckej, vydavateľskej inštitúcie, všetky piliery Matice budeme sa snažiť zachovať. Veríme, že nová vláda, ktorá vznikne po voľbách v septembri, na konci septembra, bude Matici prajnejšia ako táto, ale aj tá spoločenská situácia, že bude prajnejšia, pretože však nie je to len chyba politikov, ale aj tej situácie, že to bolo v týchto rokoch trocha ťažšie. Matica je v dnešnej dobe veľmi potrebná, lebo spochybňuje sa štát, národ, rodina, národná kultúra. Isto globalizácia je civilizačný fenomén, ktorý bude pokračovať bez ohľadu na nejaké iné, by som povedal, názory, ale aj v rámci globalizácie musí sa udržať národno-kultúrne dedičstvo. Sama to globalizácia nemôže byť zámienkou na likvidáciu osobitných národných kultúr. A myslím si, že Matica v tomto zohráva úplne jedinečné postavenie. Veď práve dobrovoľníci v 505 miestnych odboroch, 243 umeleckých kolektívov vytrvalo udržiavajú slovenské tradície, ale venujú sa aj aktuálnym témam.